Od polovice 90. rokov je kláštor v Bardejove prázdny a chátra. Je za veľkým múrom a železnou bránou. Do 2 rokov by mal vyzerať takto. Partneri v projekte ho majú v nájme od rádu Františkánov. Našim zámerom je dať tomuto celému priestoru život a hľadali sme spôsob, ako to urobiť aj efektívne, aj zaujímavo. Sústredili sme sa na historické remeslá. Pod jednou strechou by sa tu po oprave mali udomácniť hrnčiari, spracovatelia kože, dreva, ale aj výrobcovia hudobných nástrojov. Vyrobiť niečo tradičné si tu budú môcť aj turisti. Svoje miesto tu bude mať i spracovateľ jedinečného bardejovského medu. Je veľmi výnimočný. Jedľové medy sa rodia iba v Bardejovskej oblasti. S prácami by mali začať na jeseň. Ide o viac ako 3 milión nový projekt. Polovica pôjde pre Bardejov, druhá pre poľské mesto Gribov na rekonštrukciu budovy Sokola, kde by mali oživiť svoje tradičné remeslá. Tvar kláštora bude veľmi podobný a pôjde o kompletnú rekonštrukciu výmeny krovu, strechy, čiastočné zobytnenie podkrovia, obnovenie rajského dvora, fasády, výmena okien. Projekty sú kvalitne pripravené. Mnohé, keď zvládnu ťažké verejné obstarávania, tak určite to bude prínos pre okres alebo pre mesto. Na celú realizáciu projektu máme takmer 2 roky, takže máme skúsenosti s realizáciou takýchto projektov, s reštaurovaním histórie. V auguste do pohraničia plánuje investovať aj Prešovský kraj, ale už z vlastných zdrojov. Pôjde o niekoľko 100 000 eur na projekty na pútnické miesta. Diana Murdziková, RTVS.